100 dní, 100 vlogov a vlog číslo 27. ale najprv začneme tým, že To začína podobať na 10. áno, a presne v tejto hmle idem do fitka si ráno zacvičiť, takže dáme rýchle cviky, naozaj rýchle. No a toto je celkom čistý pretože máš pocit, že zvíha 200 kg, ale to je iba 2,5. Konec fitka, ja sa presúvam a Idem do práce. tam nebolo dnes nič na ukazovanie, takže rýchlo tento influencerský spot medzi tým, ako ideme na obed, tento luxusný obed, takzvané all you can eat každý deň a ešte luxusnejšie okuliare, ktoré Dominik má. Toto obdobie je veľmi očarujúce, takisto jak tento obed a tieto lístky z jedálne. Potom plné nasadenie v robote. Ja sa prepravujem domov a idem si nachystať bolonské špagety, pretože to je moje najobľúbenejšie jedlo, ale pozor na tlakový hrnec, pretože keď vybuchne, iba raz vybuchne. Našťastie všetko dopadlo najlepšie ako len molo, špagety, aj keď to nevyzerá ako z Michelinu, ver tomu, že Lepšie špagety som v živote nespravil. dneska som chámtivý, tak si nachystám ešte kuracie tortilky. Zabalil som to ako vianočný darček, tie už budú čoskoro. Celý rok tu na mňa vyskakuje čelenka na hlavu, keď budem behať, že bude chladno. Chcem si ju dať, lebo je teraz, že pocitová teplota 2 stupne a nikde ju neviem nájsť. Kutral som celý byt, nenašiel som, nevadí, sluchátko jedno, sluchátko druhé, idem aj tak a nič ma nezastaví. Ani tento nápis. Rýchle zahriatie a idem sa pozrieť na vianočný stromček v Petržalke, mimochodom každý rok je menší. Beh ukončujem tanečkem a deň ukončujem skincare. Kakas. Fú, ja neznášam takéto. Bože môj. A vlog číslo 27. Už iba 73 vlogov a je konec. Ukončujem deň týmto tému projektorom. Čau!